ma to neteší, ale tak ako v Trebišove, tak aj tu pískal ten istý rozhodca a to isté sa opakovalo, že nás vylúčoval do troch a vtedy sa rozhodol, vtedy sme dostali 7 minúte 2 góly a zápas bol na zápas rozhodnutý. Ja si myslím, že tak ako v Trebišove aj teraz pískal rozhodca ten istý a ovplyvnil výsledok. Či tam, či tam. Kedu svojich kľúčových hráčov nepotiali už to? Tak určite Trebišov hral dobre, to musím povedať.